On vie, kto klame. Perčovci len včera zvýšili ponúkanú odmenu na $100,000. Zabili ste vašu dcéru? Nie. A vždy zistí, aká je pravda. Nie. Ale áno. Pekný ruksak, Walter. Vieš kde? Sústreďuje sa na to, aby mlčal. Ten chlap niečo vie. Musíme prerušiť ich puto. Klamári. V sobotu o 20:10 na Wow.